sme v piči. Nie, Ivan, perfektne, to bolo perfektne. Nie, dobre to bolo. No, ja potom musím ísť kurva do D-dur. Dobre, treba... Ale ináč, tie odpovede si perfektne zahral. No počúvaj ma, poďme aspoň potiaľ. Poďme aspoň potiaľ. Ale malo by to byť trošku rýchlejšie ináč. Raz, dva, tri, štyri, pas, dva, tri, štyri, hej. Raz, dva, tri. Zlodejov je také kvantum, že si kradnú navzájom. Boh sa túla iba sám tu a hľadá si pod nájom. Daždi šušťa vkladné knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám šakalom. Kašli na slzy, odvlečiem ťa do herne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Shall